Koncom júna vyvrcholil projekt História učiteľkov života. V rámci neho 200 žiakov štyroch základných škôl z Banskej Bystrice absolvovalo zájazd do koncentračných táborov v Osvienčime a Březinke. Hlavným cieľom projektu História učiteľkov života je vlastne prevencia žiakov pred vstupom do skupín vykazujúcich rasovú a náboženskú nenávisť. Súbežne vlastne prebieha aj výskum, ktorý skúma, aká hlboká a trvácna je táto prevencia. V 8. a 9. si po tomto zájazde, kde sa dozvedeli zaujímavosti zo života Adolfa Hitlera a videli, aký ťažký bol život v koncentračných táboroch, pripravili vlastné prezentácie. Všetci vystúpiť. Všetko nechať ležať na zemi. Nastáva panika. Každý sa pokúša napchať si čo najviac vecí do vrecie. SSáci rebu. Pohyb! Tempo! Ešte jednu košeľu na seba. Ešte jeden pullover. Sme v období, kedy extrémizmus, radikalizmus silnie a toto považujem za dobrú cestu, ako mladým ľuďom priblížiť naozaj hrôzy druhej svetovej vojny, holokaustu. A veľmi ma teší, že si to naozaj 8. 9. z týchto základných škôl tú základnú myšlienku, to základné posolstvo z návštevy Osvienčím odniesli a veľmi pekne výrazovo to spracovali. Myslím, že to je dobrá cesta naozaj, ako zapájať mladých ľudí do takýchto aktivít, objasňovať im históriu, ktorú môžu šíriť ďalej medzi svojimi kamarátmi. Takže aj do budúcnosti si myslím, že je to dobrá cesta, akým spôsobom sa s extrémizmom, s radikalizmom či xenofóbiami v spoločnosti vysporiadať. Cieľom projektu bolo žiakom pútavou formou priblížiť históriu a posilniť správne rozhodnutie pri možnom strete s extrémizmom. V závere podujatia si základné školy Sitnianska, Ďumbierska, Jána Bakoša a základná škola SMP 20 prevzali diplomy z rúk primátora mesta a predsedu občianskeho združenia New Faces, ktorí tento projekt spoločne pripravili.